Bože, ktorý si nezatratil človeka po jeho páde, ale vo svojom milosrdenstve si mu odpustil. Odpustil si mu božsky. To znamená, nielen, že si mu odpustil vinu, ale ešte si ho aj obdaroval všetkými milosťami. Milosrdenstvo ťa podnietilo, že si sám ráčil zostúpiť k nám a pozdvihol si nás z našej úbohosti. Boh zostúpi na zem, Pán pánov, nesmrteľný sa uponíži. Kam však zostúpiš, Pane? A zda do Šalamúnovho chrámu? Alebo rozkážeš, aby ti postavili nový príbytok, do ktorého by si zostúpil? Pane, aký príbytok ti pripravíme, keď celá zem je tvojou podnožkou? Sám si pripravil príbytok, Svätú Pannu. Jej nepoškvrnené vnútro je tvojim príbytkom a stáva sa nepochopiteľný zázrak tvojho milosrdenstva, Pane. Slovo sa stáva telom. Boh prebýva medzi nami. Božie slovo, vtelené milosrdenstvo. Svojím uponížením si nás pozdvihol k svojmu božstvu. Je to tvoja veľká láska. Je to priepasť tvojho milosrdenstva. Nebesia žasnú nad hojnosťou tvojej lásky. Teraz sa nikto nebojí priblížiť sa k tebe. Si milosrdným Bohom, zľutúvaš sa nad úbohosťou, si naším Bohom a my sme tvojím ľudom. Si našim otcom a my sme skrze milosť tvojimi deťmi. Nech je oslavované tvoje milosrdenstvo, že si ráčil zostúpiť k nám. Buď zvelebený, milosrdný Bože, že si sa ráčil z nebies na túto zem znížiť. S veľkou pokorou spievame Tebe, že si ráčil celý ľudský rod povýšiť. Vo svojom milosrdenstve nepreniknuteľný, nepochopiteľný. Z lásky k nám berieš si telo z nepoškvrnenej Panny, ktorej sa nedotkol hriech nikdy, lebo tak sa Ti od vekov zapáčilo. Svätá Panna, tá ľalia sneho biela, prvá zvelebuje všemohúcnosť tvojho milosrdenstva. Jej čisté srdce sa s láskou tvára na prijatie slova. Verí slovám Božieho posla a utvrdzuje sa jej dôvera. Žasne nebo, že Boh sa stal človekom, že na zemi je srdce hodné samého Boha. Prečo sa nespájaš so Serafínom, Pane, ale s hriešnikom? Lebo to je tajomstvo tvojho milosrdenstva, napriek čistote panenského lona. Tajomstvo Božieho milosrdenstva, Bože ľútosti. Ráčil si opustiť trón neba a znižuješ sa k našej úbohosti, k ľudskej slabosti, lebo nie je anielom, ale človekovi milosrdenstvo treba. Aby sme náležite oslavovali Pánovo milosrdenstvo, spájame sa s tvojou matkou nepoškvrnenou a vtedy náš chválospev hodne oslávi tvoje božstvo, lebo ona je spomedzi anielov a ľudí vyvolenou. Cez ňu, ako cez čistý kryštáľ, prešlo k nám tvoje milosrdenstvo. Cez ňu sa človek milý Bohu stal. Cez ňu nám plynie milostí množstvo.